Myśli byłam kolednicy, szczęścia zdrawia winczować. Omerzli nam kuściok nosy, nie trzeba nas sanować. Na każdy wers orim mamy jabłuczko i opłatku. Pożegnania wam pridamy uprimnego poświadku. Przyszli byłam kolednicy, winczować podarować. Otwierajce dzwery, serca, nie budzece banować. Spod kożuszka wam dawamy kus serdeczka ciepłego, żebyśmy z nim rozohrali naszego Chrysta Małego. Za siedmimi dolinami, kde sa piesok lial a voda sypala, na okraji čarovného lesa stojí jedlička a usedavo na rieka. Vlčko Tlčko, ktorý počuje jej plač, milo sa jej prihovorí. Hau! Prečo tak plačeš, jedlička? Prečo tak smutíš, malička? Slci sa tlačia do očí, bo väčší smutok nesvedčí. Ako by som neplakala, ako by som nesmutila? Veď som chudá, malá, veď som krivá. Nikdy zo mňa nebude vianočný stromček. Nikdy nepoložia ku mne žiaden darček. Každý má nejakú chybičku, aj keď len malú maličku. Niečo spolu vymyslíme, pekne si ťa vyzdobíme. A ja chcem ruku k dielu priložiť a niečím pekným jedličku vyzdobiť. Žabka, vyberme sa do lesa, tam vždy niečo nájde sa. Počul som, o čom ste hovorili, a ja dovolte mi v tejto chvíli, aby som sa predal k vám a ja ozdoby pohľadám. Malička som síce iba, odvaha mi však nechýba. Zaletím ďaleko do dielky, snad nájdem aspoň korálky. Poďme teda, kamaráti! No sa trošku počkajte, zvieratka, jedlička je aj naša kamarátka. Vieme, kde poklady hľadať, nimi sa bude jedlička jagať. Už nebude viacej smúčiť, očka jej budú sa svietiť. Oslavíme spolu Vianoce, nie je nič krajšie, ako keď sa stromček ligoče. Zvieratka a škriatok sa rozbehli do lesa hľadať ozdoby. Slniečko pomaličky zapadalo za obzor, a jedlička sa už bála, že sa zvieratka ani nevrátia, no v tom pribehla veverička.
Ľudia v lese mnohé čačky zahodili, zídu sa nám v tejto chvíli. Aby siedím plným jasom Ježiško, pôjde za im hlasom. Ja som našla pri horávni tieto okrasy. Nech nám stromček svietí do krásy. Ťažké sú tiesané a nezduba, vyčesané jedlička naša malá, zlatom budeš odsypaná. Pozri, čo sme na svoj skalnej pukline, tieto krásne zlaté kamene. Sa deti prechádzali, keď tu zrazu niečo krásne ligotavé zbadali. Pomaly sa priblížili a hľa, tu jedlička. Thank you.
Zacznie sa hábe, potom sa hábe. Máme čas si povedať, že sa ti máme. Vánoce sú keď je spolu, keď rodina s radostou. Mamka, očko, detičky, dedkova a babičky. Máme domček zelený.